Hovorím si, nebudem robiť vlog z Bruselu, ale vy musíte vidieť túto waflu, ktorá je taká typická pre Brusel. Je to deň 1 našej konferencie doteraz v Bruseli. Ideme takýmto krásnym metrom. Aj pozrite sa za akým malým babetkom. Toto je moja Aplan, toto je moja kamoška a už cupkáme. Za nami je Atómium, kde sa dá ísť hore a vidieť krásny výhľad. A naša Feel konferencia začína. Ináč bolo tam 6 000 ľudí z celej Európy, ľudia, ktorí milujeme prírodné riešenia. Krásne sme si to užili. Nakoniec prišli aj moje 2 kolegynky, ktoré prileteli úplne že ráno. Tu je ďalšia, ktorá má dieťa. Pozrite sa, s akými malými babetkami tam kolegynky prileteli. To je neskutočné. A zakladateľ Dotary, Dr. Hill, bol úplným highlightom celej konferencie. Pri ňom som vyplakala asi 5 vreckoviek, pretože to bolo veľmi dojemné, ako začal s esenciálnymi olejmi a kam až sa to dostalo. Naozaj ľudia potrebujú takúto prírodnú starostlivosť do života, pretože mám pocit, že všetci okolo mňa sú nejako chorí. Toto je Grand Place, hlavné miesto, centrum Bruselu. Ja som tu žila rok, takže som si to totálne pripomenula. Asi po 16 rokoch som sa sem znova vrátila. Je to veľmi krásna vnútorná architektúra a večer tohto prvého dňa nás čakala spoločná večera s kolegyňami. Pozrite sa, koľko z nás tam sú. Pre Bruselinec typické čerešňové pivo, takže to nesmelo chýbať na mojom stole. Prišiel nás pozrieť aj viceprezident pre Európu, toto je naša Erika, zakladateľka Olejovej akadémie. No a viac zasa zajtra.